Aká bola teda jesená časť sezóny FK Pohronie v najvyššej futbalovej súťaži? 25. mája si hráči FK Pohronie vybojovali postup do Fortuna ligy, keď v poslednom kole uspeli na pôde Šamorína. Nasledovali oslavy historického úspechu a potom príprava na najvyššiu súťaž. Dnes už vieme, ako to dopadlo. Po jesenej časti je Pohronie na poslednej 12. priečke Fortuna ligy, keď na predposlednú Nitru stráca jeden bod. Naši hráči absolvovali 18 zápasov s bilanciou 3 výhry, 5 remíz a 10 prehier. My sme prvom rade, musím povedať, že sme nevedeli, do čoho ideme. S tým postupom sa nejako nerátalo a zrazu tu bol. A o 3 týždne sa už nehrala liga. My sme chceli hrať to isté, čo sa hralo v druhej lige. A tie mužstva nás veľmi trestali a tie chyby, čo sme robili v druhej lige, súperi nepotrestali a tu už potrestajú každú mikrosituáciu, mikrochybu a potom sme trošku zmenili štýl hry a to nám začalo zbierať body a tak to musíme ísť aj ďalej. My sme chceli túto jeseň čo najviac sa k tým superom priblížiť, lebo tam, keby nám odskočili, tak tá jar je veľmi ťažká a Teraz je to veľmi dobré, musíme sa teraz dobre pripraviť v zime a na jar zas pokorne a skromne a veríme, že tie body budú pribúdať a že aj hlavne ľudia na tribúnach budú pribúdať, lebo hráme to pre ľudí, je to divadlo a ten futbal sa má hrať pre ľudí a tak by to malo byť. Bývalý hráč, tréner a funkcionár Ivan Dolinský bol našim pravidelným respondentom počas domácich zápasov Pohronia. Ako videl on jesenú časť sezóny? Celkové, keď by som sa mal zamyslieť nad tým, nemáme toľko bodov, ako by sme si to boli predstavovali v jesennej časti. Napriek tomu, ja stále verím, že sa zachránime. Funkcionári a všetci ľudia, ktorí robia okolo futbalu, získali skúsenosti. Verím, že to pomôže pri riadení klubu, pri správnom hodnotení výhier, prehier, pri získavaní nových hráčov a celkovom živote. Myslím si, že keď budeme pokračovať takto, tak v žiari budeme vidieť dobrý futbal a prvá liga bude aj v jesennej časti v ďalšom ročníku. FK Pohronie prešlo zmenami aj vo vedení. Posledných 7 zápasov viedol mužstvo skúsený tréner Mikuláš Radváni a napokon z posledných 3 zápasov získalo Pohronie 7 bodov. Možno pre nás je škoda, že skončíme dneska, ale určite hráči z toho majú dosť. A v posledných zápasoch hráči ukázali, a nemyslím si tie, ktoré kde sme bodovali, aj predtým Trnave, ako sme hrali, že keď budú postivo robiť na tréningoch, budú hrať s pokorou, určite aj tie výsledky prídu. A ja si myslím, že posledné zápasy tu ukázali, že chlapci robili na tréningoch fakt výborne. A ja za 7 zápasov, čo som tu, si myslím, že sme zanechali pozitívny dojem a dúfam, že tomu budeme pokračovať. Fortuna Liga má teraz prestávku až do 15. februára. Medzi tým čaká mužstvo Pohronia zimná príprava a všetky týmy aj prestupové obdobie. Prvý zápas z jarnej časti odohrajú 15. februára na pôde predposlednej Nitry. V ďalšom kole 22. februára privíta Pohronie na domácom trávniku mužstvo Emeška Žilina.